people partying, I thought to myself, what the fuck, all day, all night, all day, all night, FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los DJ. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny, and I said to him, Johnny, la gente está muy loca, what the fuck? La gente está muy loca. What the fuck? Je aj niečo, čo nie si schopný zahrať, alebo niečo, čo ti je vyslovene proti srsti? Snažím sa zahrať čo najviac žánrov. Donedávna som v podstate ešte nehral ani nejaké komerčné skladby. Tejto ceste sa otváram, ale skôr si položme otázku, že čo najradšej hrávam. Čiže je to hlavne hudba, ktorá smeruje k houseu a k progresívnemu houseu. Ťažko by som asi hral možno nejaké svadby alebo stužkové, od toho mám ešte veľmi ďaleko. Takže skôr nejakou takou houseovou scénou sa uberám. A na akých akciách hrávaš najradšej? Sú to akcie, kde sa stretávame s kamarátmi, sú to klubové alebo undergroundové akcie, kde sa stretne viacej DJov a je tá akcia nielen o jednom DJovi, ale je rôznorodejšia práve kvôli tomu, že je nás tam viac. Môžeš spomenúť nejaké, na ktorých si posledne hral? No, taká zaujímavá akcia, ktorú som posledne robil, bola Žina plno party. To bola dosť veľká akcia. Bola to v centre Žiliny, v Miráži na pláži. Nebola tam len hudba, tou nosnou časťou. Začínalo to všelijakými workshopmi, či už to boli brušné tance v podaní Mony a Beer, s ktorou teraz spolupracujem. Vzniká zaujímavý projekt, z toho brušné tance, alebo brušný tanec versus orientálny house, takže nie je to čisto len o hraní. Ďalej na tej akcii ste mali možnosť vidieť kopec súťaží ako preťahovania lanov, privázenie a podobne. A boli tam dva stage, kde bol jeden komerčný, kde hrali traja DJ a jeden undergroundový, kde sa hral prevažne house alebo drum and bass. Keď niekto chce s tebou nadviazať nejakú spoluprácu, jasné. Či už e-mailom, alebo na Facebooku. Myslím, že aj na ITčku mám odkazy na svoje stránky, na Electro Playground alebo DJ Digon. No a potom pomocou webu www.electroplayground.com. Tam sa dajú nájsť všetky informácie, čo sme zatiaľ spravili, alebo aj o ďalších pripravovaných akciách. Momentálne tento web ešte je stále v tvorbe, už nie je úplne uzavretý, hotový, ale v dohľadnej dobe bude, takže tak asi takýmto spôsobom. A akú hudbu máš najradšej? Takže keďže ako DJ sa venujem prevažne houseovej hudbe, aj doma si práve takúto hudbu pustím, aby som prinášal do svojich setov stále niečo nové. A v podstate svoj voľný čas, ktorý venujem hudbe, práve venujem vyberaniu nových skladieb a trackov. Výborne. A vlastne, čo pre teba DJing znamená? Čo to je? Takže vlastne pomocou DJingu sa stále stretávam s novými ľuďmi. Vlastne aj s ITčkom som nadviazal komunikáciu práve pomocou DJingu, kde už sme robili nejaké akcie spolu. Takže či už stretávanie s novými ľuďmi, alebo práve ich zabavenie, snažím sa im ukázať aj niečo iné ako obyčajnú diskotékovú hudbu, ktorú vlastne počúva prevažná skupina. No a potom nie je to len, že DJing ti niečo prináša, niečo nové do života, ale je to skôr o tom, že tvorí časť môjho života DJing, takže je vlastne spätý so mnou. Jasné. Tak by to malo byť u každého DJa vlastne. To je dobrý DJ potom, hej?
No v podstate áno. Pokiaľ to tvorí jeho súčasť života, tak len vtedy môže byť dobrý. Môžeš nám povedať nejaké mená, možno nejakých známych ľudí, ktorých ty považuješ za dobrých DJov? No jasné. Či už, ja neviem, v Žiline je kopec dobrých DJov. Od tej komerčnej scény by som možno začal s Drozdom, ktorého väčšina študentov dobre pozná. Ale potom, ktorí hrajú, ale čo sa týka undergroundovej scény, je tu veľa známych mien, ktorých študenti nepoznajú, pretože sa také akcie moc netvoria, hlavne cez týždeň. Vyzdvihol by som možno Maroša, s ktorým práve budem v piatok robiť v Chilloute jednu akciu. Bude hrať prevažne Tech House alebo Minimal House. Sú tu starí dobrí harcovníci ako Greening, Derma, Haros Čatce. Takže našlo by sa ich tu veľa. Jasné. A ty sa DJingu venuješ len počas svojho nejakého voľného času, alebo sa ním živíš? Ešte sa DJingom neživím, nie je to také jednoduché, keďže práve ostávam z veľkej časti aj v tej nekomerčnej scéne. Berem ho skôr ako hobby, ale snažím sa to pozdvihnúť aj na nejakú ďalšiu úroveň, aby to nebolo iba čisto na úrovni hobby. Z niečoho sa predsa tie tracky a dosky a hardware musí zaplatiť. Samozrejme. No a vlastne ty si sa DJingu venoval, nejako si ho možno študoval, alebo všetko si sa naučil ako samouk? V podstate začal som tu na Intrakoch, kde som začal miešať svoje prvé mixy a hravať v podstate skôr nejaké chodbovice alebo niečo podobné. O nejakom štúdiu sa nedá povedať, skôr je to v podstate na party, kde sa stretávam s ďalšími DJmi, ktorých si už pozvem, alebo oni pozvú mňa a takýmto nejakým spôsobom naberám nové skúsenosti priamo na tých akciách, či už počúvaním alebo nejakým reagovaním na tie sety. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, že si našiel čas, že si prišiel a veľmi sa teším na ďalšiu spoluprácu.